Tak toto je tá budova. Práve sme vstúpili do vstupnej haly, ktorá je zároveň aj vstupom do vášho nového života. Tieto okná, prémiové materiály, hliníkové HS portály, len to má zmysel. Dva podlažia, dva režimy, čo vy na to? Ak nemáte predstavivosť, môže to vyzerať aj takto. Taký ste nejaký tichý, obhľadka je zatiaľ v poriadku, páči sa vám to tu? Toto atrium je synonymom pokoja. Do tejto obrovskej garáže vám kľudne vojde aj to vaše veľké SUV. SUV, veľké. Dobre, čiže si to zhrňme. Okná, dispozícia, poloha, všetko vám vyhovuje? Áno. Tak čo, ideme do toho? Nie.